Olympiáda sa nezadržateľne blíži a tak som si pre vás pripravil rýchle preview každého tímu. Je to rozdelené do 3 videí, pre každú skupinu jedno video. V tomto videu si rozoberieme skupinu C, kde sú favoriti na zlato Američania, ale aj nevyspytateľní Nemci, Lotyši a outsideri z Dánska. Poďme na to. USA. Američania majú za sebou pomerne úspešný rok 2025, získali titul na majstrovstvách sveta po 65 rokoch a vo finále Four Nations Face-Off prehrali až v predĺžení. Ich U20 a U18 dosahujú vynikajúce výsledky a pomerne často sa stávajú majstrami sveta. Ich hokej je jednoducho aktuálne na vrchole. Očakáva sa, že sa stretnú vo finále s Kanadou a že sa aj budú snažiť vrátiť prehry nielen z Face-Off, ale aj v Salt Lake City 2002 či Vancouveru 2010. Motivácia by teda bola. Američania pri výbere nominácie prekvapili, keď nechali svojho najproduktívnejšieho hráča Jasona Robertsona doma. Američania majú asi najlepšiu brankárskú trojicu na turnaji. Connor Hellebuyck vyhral minulý rok okrem svojej tretej väziny aj Hart Trophy pre MVP celej ligy. Na minuloročnom Four Nations má úspešnosť 93,2, bohužiaľ má ale povesť brankára, čo vyhorí v play-off, plus tento rok nemá príliš dobrý rok. Ja som veľký fanúšik Jakea Ettingera, ten je spoľahlivý, kvalitný brankár, ktorý robí z Dallasu contendera na Stanley Cup. Jeremy Swayman minulý rok vychytal Američanom majstrovský titul a tento rok pomáha slabšiemu Bostonu v bojoch o play-off. Obranca Quinn Hughes je asi top 3 najlepší obranca v lige. Bol o neho obrovský boj. Dlho sa hovorilo, že môže ísť smerom New Jersey za bratmi, ale nakoniec najlepšiu ponuku podala Minnesota. Zach Werenski je ale hráč, ktorý si tento rok zaslúži Norris Trophy. Aktuálne je najproduktívnejší obranca NHL a minulý rok sa zúčastnil aj zlatého šampionátu. Na Four Nations mal 6 bodov. Zvyšok americkej obrany je výborný oboma smermi. Charlie McAvoy, Noah Hanifin či Brock Faber. Všetci traja vedia bodovať, ale aj pomôcť v zadných radoch. Jacob Slavin zasa dlhé roky patrí za jednou z najlepších defenzívnych obrancov v lige. Center Jack Eichel má rovnaký počet bodov ako Robertson. Prednosť pred ním dostal aj asi kvôli tomu, že na rozdiel od neho už vyhral pohár a je fyzicky silnejší hráč ako hráč Dallasu. Najväčšími hviezdami sú ale bratia Tkečakovci. Matthew a Brady sú synovia slavného Keitha Tkečaka. Obaja sú tvrdí hráči, ktorí ale majú aj veľa hokejového umu. Ich bitka z úvodu zápasu s Kanadou na Four Nations z nich urobila obľúbencov aj medzi ľuďmi, či hokej nesledujú. Matthew má 2 Stanley Cupy a Brady chce konečne niečo vyhrať, jednoducho hladný po úspechu. Jednotka draftu 2019 Jack Hughes je veľmi talentovaný, avšak celkom soft hráč, ktorý býva často zranený. Je asi jediný v týme s takouto povesťou. Tage Thompson je excelentný strelec, ktorý meria až 197 cm a preto majú obrancovia s ním problém. Ďalšími veľkými hviezdami sú aj Auston Matthews, JT Miller či Dylan Larkin. V zostave ale nájdeme aj hráčov, ktorí budú plniť skôr čiernu robotu, ale zároveň sú to všetko veľmi produktívni hokejisti. Američania si po Four Nations povedali, že ak chcú zdolať na best on best turnaj Kanadu, musia byť ešte tvrdší a ešte viac im ten hokej znechutiť. Podarí sa im to? Nemecko. Nemci bývajú na svetových šampionátoch vždy ten nepríjemný súper, proti ktorému sa ťažko hrá. Na minulej olympiáde sme ich však vyradili v 8 finále a to celkom v pohode. Nemci však majú na tejto olympiáde aj obrovskú kvalitu v podobe superhviezd NHL. Z tej im je až 7 hráčov. Zároveň netreba podceňovať ani ich domácu súťaž, ktorá je rozhodne kvalitnejšia ako slovenská extraliga. Filip Grubauer je brankár NHL, ktorý však už 4 roky nepoznal, aké to má 90% úspešnosť. Tento rok však chytá veľmi obstojne a konečne podáva výkony, za aké dostáva takmer 6 miliónov. Minulý rok mal veľmi dobré čísla na majstrovstvách sveta, avšak nepomohol Nemecku postúpiť do skupiny. Matthias Niederberg vychytal v roku 2023 striebornú medailu zo svetového šampionátu, avšak jeho tohto sezónne čísla z Mníchova nie sú príliš dobré. Trojkou by mal byť Maximilian Fazreb, ktorý chytá v Mannheime. Plat Morica Seidera v Detroite je 8,5 milióna a on sa svojmu chlebodárcovi odvádza vynikajúcimi výkonmi. Hráva bežne cez 25 minút na zápas a je prvý back svojho tímu. Zvyšok obrany hráva v delke. Kapitán Eisbären Berlin Kai Wisman tento rok odohral len 4 zápasy, avšak nemecký národný tím je náročné si predstaviť bez neho. Známym menom je aj Jonas Miller. Top hviezdy sú však v útoku.
Leon Draisaitl patrí k top kanonierom NHL, po 53 zápasoch má už 27 gólov a vyzerá to, že po 7 krát prekoná 100 bodovú hranicu. V minulosti získal aj Hart Trophy. V nemeckom drese sa naposledy predstavil v Košiciach v roku 2019, kde nám dal gól, ktorý v konečnom zúčtovaní znamenal náš nepostup zo skupiny. Viac ako bod na zápas v NHL má kanonier Ottawy tým Štycle, ten však doteraz za mužský tým Nemecka ešte neskóroval. Dvojnásobný víťaz Stanley Cupu Nico Sturm má už za sebou už 8 sezón v NHL a bol aj na striebornom šampionáte. Je to spoľahlivý hráč do bottom 6. JJ Peterka je zasa produktívny hráč, ktorý v NHL pravidelne zbiera 60 bodov. Šikovný playmaker. NHL tento rok zahrali aj Reichel a Samansky a Vojcech Štachoviak bojuje o svoju šancu na farme Tampy. Nemci sú za mňa papierovo niečo lepší ako naši hráči, jednoducho majú hviezdnych hráčov NHL, ktorí zbierajú body a to z našich útočníkov splňa v podstate asi iba Slavkovský. Ich preslovková formácia v zložení dajme tomu Seider, Draisaitl, Štycle, Peterka a trebárs Kahun ako ten 5. člen bude ťažko brániteľná. Nemci môžu smelo pomýšľať na štvrťfinále. Predtým ako budeme pokračovať, potrebujem tvoju pomoc. Klikni na tlačidlo like alebo napíš nejaký komentár, aby YouTube algoritmus posunul video ďalším ľuďom. Ak pozeráš na mobile, klikni na tlačidlo vychváliť a ak si tak neurobil, klikni na tlačidlo odoberať. Na mojom kanáli je už takmer 300 hokejových videí. Ďakujem. Lotyšsko. Lotyšský hokej získal po historicky prvej medaile v roku 2023 obrovské sebavedomie a už je nutné s tým počítať ako so stabilným tímom, ktorý v nejakej hokejovej hierarchii sa pohybuje na 7. až 10. mieste. V NHL majú dokonca tento rok o jedného hráča menej ako my. Brankársky post majú slušne obsadený. Elvis Merzlikins síce naposledy mal na 90% v roku 2022 a totálne vybuchol v Ostrave 2024, ale je to stabilný brankár NHL. Artur Šilovs je zasa hrdina bronzového domáceho šampionátu. Do NHL sa však naplno presadil až tento rok. V oceňovanom Pittsburghu podáva celkom dobré výkony. Gudlevskis je zasa stabilná opora Lotyšov, ktorý im fantastickým výkonmi vychytal kvalifikáciu na olympiádu. V obrane jediným hráčom NHL Uvis Balinskis, ten minulý rok získal dokonca Stanley Cup s Floridou. Nikdy nedraftovaný hráč hral pred 3 rokmi ešte v Česku. Albert Schmitz je top 10 prospekt pre tohtoročný draft. Je to šikovný veľký obranca, ktorý hráva Fínsku ligu. Hoci jeho bodová produkcia je celkom dobrá, faktom je ale aj to, že často zapričiní súperov gól. Pre Lotyšov je to ale stávka na budúcnosť. Zvyšných 5 obrancov ide z českej extraligy. Musíme priznať, že v útoku nie je žiadna ofenzívna superstar, ale to Lotyši ani nikdy nemali. 37-ročný Kaspar Zdaugavič ukončil minulý rok kariéru v Michalovciach, ale odtedy už hral na majstrovstvách sveta a chystá sa aj na olympiádu. Je ťažké si predstaviť Lotyšsko bez neho. Najproduktívnejším Lotyšom v NHL je tento rok 13-bodový Girgensson, to však spoľahlivý hráč smerom dozadu, ktorého v minulosti lotyšskí fanúšikovia prehlasovali aj do zápasu hviezd NHL. Tento rok si najlepšiu ligu sveta zahrali aj Bluegers a Vilmanis. Eduard Stralmarks bol minulý rok najproduktívnejší hráč českej extraligy a tento rok má viac ako pol boda na zápas AHL. Z Európy sú známe mená Balcers, Bukart či Haralds Egle, ktorý hrával donedávna aj na Slovensku. Lotyši v prípade dobrého supera v 8 finále môžu ísť do top 8. Myslím si však, že okrem postu golmana sme my to kvalitnejšie mužstvo. Lotyšov sme síce v histórii na svetovom šampionáte zdolali iba raz, ale na olympiáde sme s nimi nikdy neprehrali. Dánsko. Až 7 Dánov si zahralo tento rok NHL. Krajina je v hokejovom laufe. Minulý rok na domácom svetovom šampionáte dokázali vo štvrťfinále prekvapivo vyradiť Kanadu. Medaila síce z toho nakoniec nebola, ale i tak dánsky fanúšikovia táne dúfajú v úspech aj na olympiáde. Frederik Andersen má povesť golmana, ktorý môže vychytať Stanley Cup, veď získal aj 2-krát Jennings Trophy, avšak neustále zranenia jeho kariéru ťahajú dole. Je to do sklenený brankár a tento rok v Caroline prechytal Brandon Bassi. Stále je to však NHL brankár, čo je veľké plus pre Dánov. Už 5 rokov sa snaží do NHL presadiť Mats Sogard, niekdajší druhokolový výber však doteraz odchytal len 31 zápasov v kariére a tento rok má dokonca aj v AHL-ke slabé čísla. Frederik Dýchov chytá vo švédskej SHL, ale túto sezónu dostal zatiaľ dôveru iba na 10 zápasov. Obrana vyzerá ako slabá stránka tímu.
Traja obrancovia pôsobia v ISHL, traja v Delke a Oliver Lauritsen vo fínskej najvyššej súťaži. V minulosti odohral aj 16 zápasov NHL. Známe meno je aj jeho brat Markus, ktorý hráva v talianskom Pustertale ISHL. Hral už na 11 majstrovstvách sveta a ide na svoju druhú olympiádu. Iba dvaja obrancovia majú pod 30 rokov a až 5 obrancov má 34 rokov a viac. Dáni to teda idú ťahať na skúsenosti. Najväčšou hviezdou Dánska je rozhodne Nikolaj Ehlers, pravidelne 60-bodový hráč NHL, strelec víťazného gólu proti Kanade na majstrovstvách sveta, 9 draftu 2014 patrí k najviac ceneným middle six hráčom v NHL. Lars Eller má síce svoje najlepšie roky za sebou, avšak stále je to hráč NHL, ktorý sa zameriava skôr na defenzívne úlohy. Inak v drese Dánska bol vždy produktívny. Takmer 700 zápasov NHL odohral Olivier Bjorkstrand, ten si stále udržuje produktivitu okolo 40 až 50 bodov. Medzi AHL a NHL pendluje Jonas Rondbjerg, diváci majstrovstiev sveta určite poznajú mená ako Niklas Jensen, Alex True či hviezdu Českej ligy Nika Olesena. Ja si myslím, že dánska top 6 je zaujímavá, ale tá bottom 6, akože tam sú veľké medzery. Aj dánsky hokej išiel určite smerom dopredu, ale už nedostávajú často výprasky na majstrovstvách sveta, ale stále ako nie sú na nejakej špičke. Určite budú chcieť hrať top 8, avšak myslím si, že sa im to nepodarí. Vidím na turnaji 8 lepších mužstiev ako sú oni. Na záver predávam predikciu tejto skupiny. Myslím si, že Američania už s prehľadom vyhrajú. Nemci budú druhí a na tretie miesto skúsim tipnúť prekvapenie a to, že to budú Dáni. Lotyšov dávam až na 4. miesto. Američanov zasa vidím ako jasných adeptov na finále, Nemci vypadnú vo štvrťfinále a Lotyšsko a Dánsko sa rozlúči v predkole. Do komentára napíš, ako si myslíš ty, že dopadne táto skupina. Nezabudni dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Maj sa.